Slováci sú v šoku. Parlamentom otriasa návrh, ktorý môže výrazne zasiahnuť do tradičného pracovného kalendára. Hrozí, že prídeme o dva sviatky, ktoré majú hlboké kultúrne a historické korene. Konkrétne ide o Zjavenie Pána 6. januára a Sviatok práce 1. mája. Tento nečakaný plán, predstavený opozičným poslancom Marianom Vyskupičom zo strany SAS, má za cieľ znížiť počet dní pracovného pokoja na Slovensku a ušetriť zamestnávateľom vysoké náklady spojené s týmito dňami voľna. Otázkou však zostáva, sme skutočne pripravení vzdať sa sviatkov, ktoré reprezentujú naše tradície a hodnoty? Sviatok práce, ktorý je jedným z dvoch ohrozených dní, má pritom bohatú históriu siahajúcu až do konca 19. storočia. Tento deň sa oslavuje po celom svete na pamiatku robotníckeho hnutia a boja za lepšie pracovné podmienky. 1. máj vznikol ako pripomienka krvavých udalostí v americkom Chicagu v roku 1886, keď robotníci protestovali za 8-hodinový pracovný deň a právo na dôstojné pracovné podmienky. Ich boj za práva pracujúcich ovplyvnil pracovné hnutia po celom svete a postupne viedol k uznaniu tohto dňa ako Sviatku práce a solidarity pracujúcich. Na Slovensku sa tento sviatok stal symbolom úcty k pracujúcej triede a pripomienkou dôležitosti spravodlivých podmienok pre všetkých zamestnancov. Opozičný poslanec Marian Vyskupič, ktorý návrh na zrušenie tohto sviatku predložil, argumentuje tým, že Slovensko patrí medzi krajiny s najvyšším počtom dní pracovného pokoja v Európe, čo podľa neho zbytočne zaťažuje zamestnávateľov. Tvrdí, že každý deň pracovného pokoja znamená vysoké finančné náklady na mzdy a že zrušenie týchto dvoch sviatkov by mohlo v konečnom dôsledku prispieť k zvýšeniu miest a stabilnejšej ekonomike. Vyskupič tiež zdôrazňuje, že blízkosť týchto sviatkov k iným voľným dňom údajne oslabuje ich význam a znižuje efektívnosť. Premiér Robert Fico k tejto otázke zaujal opatrný postoj. Naznačil, že zrušenie sviatkov by mohlo byť len dočasné. Podobne ako v Portugalsku, kde sa sviatky načas obmedzili pre podporu ekonomického rastu. Fico však sľubuje, že rozhodnutie bude široko konzultované a nebude urobené bez dôkladného zváženia. Napriek týmto argumentom sa návrh stretol s vlnou odporu. Odborári a občania sa boja, že zrušenie sviatkov by bolo len prvým krokom k ďalšiemu odbúravaniu dní pracovného pokoja a práv zamestnancov. Sviatky ako Sviatok práce majú hlboký význam. Nie sú len dňami voľna, sú symbolom úcty k pracujúcim a ich bojom za práva, hovoria kritici návrhu a dodávajú, že tradičné sviatky sú pilierom národnej identity, ktoré by sa nemali obetovať v mene krátkodobých ekonomických ziskov. Slovensko teraz čelí otázke, či je pripravené obetovať tieto sviatky, ktoré po celé generácie symbolizujú úctu k práci, rodine a kultúrnemu dedičstvu. Udržia si Slováci svoje právo na oddych a tradície, alebo príde obdobie, kedy budeme pracovať ešte viac v mene efektivity a vyššej produktivity? Jedno je isté, táto téma rozdelila slovenskú spoločnosť a otvorila otázku, či ekonomický rast stojí za stratu tradičných hodnôt.